No to bolo tak, že ja keď som bola malá, tak ja som vyrastala u mojej babičky v Hornej Strede. A Horná Streda, alebo aj celé to okolie, tak oni majú veľmi tie kroje také akože špecifické a dá sa povedať, že aj pomerne vzácne, aj keď všetci hovoria, že my máme tie najvzácnejšie kroje, od nás sú tie najbohatšie a tak. No a potom som sa vrátila na Slovensko a zistila som, že je mnoho tých krojov, ktoré sú nádherné a že sa nachádzame v nejakom čase, keď sa o to človek nezačne zaujímať a nezačne ich zbierať, tak mnohé vlastne akože pôjdu, alebo ak si to povie, že zaniknú, alebo ich vyhodia, alebo akože nebudú. Mám takú pani, ktorá je vlastne lokál patriot z toho regiónu a keď to robia ľudia, ktorí vlastne sa venujú len tej danej oblasti, tak oni presne vedia, že ako to napríklad navrapovať, to je to skladanie. Mm-hmm. Tu keď si všimneš, že jak je to viem, že ešte je to špinavé, že to je vlastne hrozne starý kroj. To je tak, to vieš, toľko trpezlivosti, že to hlavne tie také, čo mám tie farebné, tie z toho regiónu, kde ja, akože odkiaľ ja pochádzam, tak tam jedni rútovce robili 5 mesiacov. Jeden kúsok oblečenia, ale každý večer. Že niekedy vidíme, že to je ručne, že tam vôbec nie je akože zásah mašiny, ale tuto je tá trukovacia mašina, ktorá je vlastne dosť podobná krivej ihle, ale nie je to krivá ihla. No tak toto je teda Horná Streda. A toto je vlastne hont. A Senohrad. To je zo Senohradu. Čepiec. A potom toto je helpa. A tam je to, tu je to práve ťažké, že tuto, preto je to také veľké, lebo to je vlastne vypchaté tými vlasmi, ale aj tou konštrukciou. Potom ja si vždy takto píšem, lebo to človek zabudne, že čo tam má. A si tancovala niekedy? Keď som bola malá. Keď som bola malá, ale nejak mi to veľmi nešlo, zase to nebolo také nikdy, že... A moje rodičia sú folkloristi. Každý ten región vlastne inak nazýva tie kúsky oblečenia, že zástierka. Že tu mám napísané, že toto je z Liechovska a oni hovoria, že záponka. Vždy píšem, že prosím vás, že povedzte mi k tomu voláčo, že ako sa volala vaša babka a že kedy asi žila, odkedy, dokedy, že pamätáte si na to, a že keď pamätajú, tak vždy si to napíšem, aj keď tých ľudí vlastne nepoznám a nebudem s nimi nikdy v kontakte. Ale áno, tu mám napísané, že toto je smutočná záponka zo Zliechova. A vlastne kúpila som ju od Zuzky Tajek Piešovej. To je taká veľmi, veľmi dobrá duša, ktorá zachraňuje kroje. Tuto to bolo tak, že ja som mala nejaké časti krojov a myslela som si, že už to mám úplne. A potom som to všetko odfotila a napísala som jednej pani, že či mi to môže skontrolovať, po prípade, či to môže ukázať v Senohrade tým starším babičkám, že či to vlastne mám dobre vyskladané, tak ona mi poslala ešte v noci mail, kde každú tú fotografiu ona okomentovala a potom ešte vlastne mi tam dala tie komentáre tých žien. Niekedy neviem to ja ako vyhodnotiť, lebo sa v tom až tak nevyznám. A oni vieš takto pozrú a hneď povieš, no že áno, že jasné, že to je celé ručne vlastne napaličkované. Takže to sa už nevyrába vôbec. Takéto veci, alebo teda akože vyrábajú niektorí ľudia, ale to by som sa nedoplatila. Že sú napríklad teraz začali, som aj videla, že čo som ukazovala tú záponku, tak zo Zliechova je jedna pani, ktorá vyšíva košele, no tá jedna košela stojí 1000 eur. Vlastne myslím si, že tie kroje a to tradičné obliekanie je o tej trpezlivosti, o tej mravenčej práce, o tom, že jeden ten kúsok sa vyšíval niekoľko týždňov, dlhú dobu a v tom je tá krása.